Pingpongisti z Nového Mesta majú za sebou úspešný víkend. Z troch zápasov si odnesli dve výhry a jednu remízu. Novomestskí stolnotenisti minulú sobotu odohrali ďalšie kolo súťaže. Na programe boli druholigové zápasy, v ktorých Nové Mesto na súperovej pôde porazilo Novú Dubnicu 4-10 a remizovalo s Považskou Bystricou 7-7. Rovnako boli na pláne aj súboje tretej ligy, v rámci ktorej Novomešťania privítali protivníka z nedaleko mesta. Dneska hráme 11. kolo tretej ligy Trenčianskeho kraja medzi domácim STK Nové Mesto nad Váhom a hostie STK Stará Túra. Je to derby a není jasný víťaz. Domáce farby pritom zastupovala štvorica športovcov. Nové Mesto nastúpilo v zostave Durdich Patrik, Luboš Oppenberger, Mikulovič Martin, opäť Ladislav. Napriek tomu, že tretí hostil 12. zápas, to bol naozaj napínavý, o tom hovorilo aj skóre po 13 z 18 čiastkových duelov. Zatiaľ vedeme 8-5 a verím, že to uhráme do víťazného konca. To sa napokon aj podarilo, pretože skúsení Novomešťania Staroturancov Kuslovu už nepustili a porazili ich 13-5. Juraj Oríšek, Televízia Pohoda.